Predstavte si, že ste vinohradník na Slovensku. Máte ročnú úrodu približne 60 000 eur a z ničoho nič vám zmizne 80% úrody. To nie je hypotetický scenár. To sa reálne stalo môjmu strýkovi a deje sa to aj ďalším na Slovensku a v celej Európe každý jeden rok. A dôvod? Zlaté žltnutie viniča. Choroba obávaná nielen vinohradníkmi, ale aj ekonómami. Počas našich návštev viníc a konzultácií s špecialistami sme zistili, že problém nie sú len samotné choroby a škodcovia, ale to, že sa s ním nedá efektívne bojovať. Choroby sa zistia až neskoro. Vinár ich spozná až pri zmene farby listu, keď už je väčšia časť nakazená. Keďže vinár nevie, kde presne je problém, preventívne strieka celú vinicu. Toho stojí 1200 až 2000 eur na hektár, veľa času a poškodzuje tým kvalitu pôdy a životné prostredie. Manuálne kontroly sú drahé, pomalé a hlavne nepresné. Tieto problémy zasahujú takmer každého vinohradníka v Európe. A prečo práve teraz? Klimatická zmena zvyšuje výskyt chorôb, Európska únia plánuje znížiť používanie pesticídov o 50% a choroby ničia celé vinohrady. Takže ako sa to dá vyriešiť? Naše riešenie je systém, ktorý dovoluje používateľovi detekovať choroby a škodcov ešte predtým, ako sú viditeľné voľným okom. Tak môže zasiahnuť lokálne, čím ušetrí peniaze, životné prostredie a zachráni svoju úrodu. Toto robí naše riešenie o mnoho finančne výhodnejším, a to až o 30 až 40% oproti celoplošnému postreku. Náš systém je taktiež plne autonómny a tak vie vinohradník ušetriť až 8 hodín týždenne práce. Náš systém spája viaceré technológie do jedného produktu. Hardware ako autonómne drony, multispektrálne senzory a meteorologické stanice spolu s AI analýzou a webovou aplikáciou. Keďže farmár nebude chcieť lietať dronom sám, jednoducho ho vyloží na voľnú plochu a zvyšok ovláda program. Na ukážku tohto máme aj rýchle demo. A kto sme my? Sme kamaráti a spolužiaci z gymnázia Jura Hronca. Ja som Krištof a som líder SoulScale. Tam je náš talentovaný technik Max. A ja som Viktor a mám na starosti biznis. Zarábať budeme cez sezónne predplatné na analýzu a dashboard a taktiež prenajmom hardvéru. Trh je naozaj obrovský, len v Európe sú 100 000 hektárov viníc, ktoré majú tie isté problémy ako my na Slovensku. Naše riešenie je univerzálne, takže po validácii doma vieme rýchlo škálovať do Európy. Dokopy sú náklady spojené s chorobami pre 15 hektárový vinohrad zhruba 36 až 66 tisíc eur ročne. Z týchto čísel im reálne vieme ušetriť tretinu a takto potom vyzerá farmár, ktorý govoruje SoulScale. Na Slovensku je našou najväčšou konkurenciou zatiaľ manuálna práca. V USA a zahraničí už existujú riešenia, ktoré sú funkčné a osvedčené, avšak stále im chýba autonómnosť alebo uplatnenie priamo pre vinohrad, v čom SoulScale vyniká. Za dá sa to sme stihli zvalidovať náš nápad a vytvoriť konkrétny plán. Taktiež sme začali fundraising a vyhotovili sme prototyp AI modelu spolu s meteorologickou stanicou, ktorá úzko súvisí s predikciou chorôb. Na tejto misii nie sme sami. Podarilo sa nám vybudovať komunitu viac ako 8 vinohradníkov, ktorí nám pomáhajú pri vývoji a dávajú nám potrebnú spätnú väzbu. Taktiež máme partnerov, ktorí nás posúvajú po biznisovej stránke. SoulScale nerieši vymyslený problém, ale niečo, čo trápi milióny poľnohospodárov po celom svete. Tak nám s tým poďte pomôcť aj vy. To je za nás všetko a tešíme sa na vaše otázky.